možný dôvod, prečo máš stále zvýšené protilátky. Poriadne si ju prehliadni. Túto húbku som zobrala spolubývajúcim, ktorí s ňou umývajú riad, učierajú dres. Veľa celiatikov zabúda na prevenciu domácej kontaminácie a húbka je jeden z možných faktorov, kde sa lepok môže ukrývať. Keď je táto húbka porezná, tak tým viac do dostáva lepku. Z takejto húbky neviete dobre vymyť lepok na 100%, preto by mal každý celiatik mať vlastnú húbku na riad. Ohľadom húbky na riad, umývačky riadu mi prišlo strašne veľa otázok, tak som sa rozhodla o tom spraviť samostatné videjko a viac si to priblížiť, viac si to vysvetliť. Určite je potrebné, aby celiatik mal vlastnú húbku na riad, aby si s takouto húbkou neumýval vlastný riad, respektíve aby mal vlastnú oddelnú húbku, najlepšie v nejakej malej nádobke. Čo sa týka umývačky riadu, tak umývačka riadu dostatočne odstráni lepok a zvyšky jedla. Ale treba dať pozor, aby ste najskôr umýli riad v drese, aspoň preplachli s vodou a zbavili ten tanier zvyškov jedla a až následne ich dať do umývačky a tam umyť. Pretože často sa stáva, že umývačka zle umýje riad a ostanú tam prischnuté zvyšky jedla a práve to je tá kontaminácia. Kde inde okrem takejto húbky sa skrýva lepok, si povieme určite v ďalšom videu. Tak ma nezabudni sledovať pre viac videí.